A oj, kamosko, som rád, že mi pomôžeš predviesť, ako funguje Soda Stream. Tak, ako vidíš, už je to hotové. Teraz stačí pridať hociakú príchuť a vychutnať si to. Máš pravdu, kamoš. Revolučný Soda Stream môže znamenať koniec miliónom plastových fliaš. Limitovaná edícia Soda Stream doba ľadová už v obchodoch.